v noci medzi 1 a 5 hodinou ráno z, jedného, z 1 hodiny vyrobíte 20 kg vodíka mm -hmm. a Inštitút pre astrofyziku. Tam nebolo nič, tam nebolo čo ukradnúť, aj tam mali knižky. Akorát. Ani, nič ďaleko Ani nič, nie to tam nebolo. Ale hovoria mi, jedného večera mi volá taký môj kolega strážnik, poď sa podívať, majú otvorený reaktor. Najprv teda ten vodík sa dá do nejakej, do nejakej gulatej nádoby a okolo toho sa vybuduje atomová bomba. Tá najmenej príjemná vec byť vlastne politik. Alebo byť Richard Sulík, tak poviem. Byť Richardom, Sulí... byť Sulíkom? Ako politik, myslím. je celkom... Tento podcast nahrávame v štúdiu Podcaster. SK, ktorý sa nachádza v Bratislave na Greslingovej ulici v krásnom umeleckom priestore Artelier. Tu je tu rovno za dverami, kam môžete prísť, malovať, teda si robiť drink, koktail a vychutnať si to na teraske, ktorá je tu vonku prostred mesta. Takže z tohto nádherného miesta vysielame aj ďalšiu epizódu. Vítajte pri sledovaní a počúvaní. Vítajte pri sledovaní ďalšej epizódy Nerudacastu. Dneska tu máme veľmi špeciálne hosta, ktorý sem odbehol z Národnej rady a hneď potom sa zase vracia späť, a ja je ním Richard Sulík. Dobrý deň. Ďakujem pekne za pozvanie, dobrý deň prajem. A ďakujem, že ste prišli. Dneska sa budeme rozprávať o vodíku a vodíkovej možnej budúcnosti Slovenska. Prečo som si vlastne pozval Richarda dneska sem je preto, lebo ja som sa sám kedysi zaujímal o vodík, 10 rokov dozadu videl som v tom nejaký veľký potenciál, potom som sa venoval iným projektom, aj sa venujem, ako viete. A dneska sa nejak opäť vraciam možno pri nejakých investičných príležitostiach k vodíku. Počúvam rôzne podcasty, čítam články a tak ďalej a zistujem, že vlastne Slovensko je niečím výnimočné v Európe, pretože má svoju vodíkovú národnú stratégiu, ktorú ste presadili vy. A mňa zaujíma teda tá vlastne, keď môžem začať to nejakou otázkou, že čo bol ten moment, ktorý alebo možno v skrátke, čo je to tá národná vodiková stratégia? Možno nech to povieme nejak jednoducho. To je asi 20 stranový materiál, kde sú spísané prakticky všetky veci, ktorých v ktorých vie byť, všetky oblasti, v ktorých vie byť vláda aktívna. Sú tam spísané rôzne kroky, ktoré vie vláda, vláda podniknúť a tak ďalej. Samozrejme tá samotná stratégia, to je len akože priznanie sa, prihlásenie sa k tomu, že ten vodík teda chceli by sme nejak forsírovať, podporovať, ale aby bolo to nejak niečo konkrétne, tak ak treba k tomu ešte tzv. akčný plán, ten sme napísali tiež a aj sme ho dali do medzierazertného pripomienkového konania, ale ten už potom cestu do vlády nenašiel, nový minister sa o to až tak veľmi nezaujíma. A prečo by mali by sme my sa zaujímať o vodík? Že prečo to je tak ako ja? Mhm. Vodík vyrieši naše energetické problémy nie je v tom duchu, v akom momentálne sa plánuje používať. To znamená, že nejaké vodíkové auto, alebo nákladné auto, alebo vodík pri výrobe ocele, to tiež akože pomôže, ale taká tá neporaziteľná a obrovská výhoda vodíka, že je to prakticky nekonečný zdroj energie a Treba si pozrieť na príklady, ktoré existujú. Jeden príklad je Slnko, ktoré už teda milión rokov svieti. Ten oskar, keď sa rozkúri nejaký letný deň, tak je to naozaj, že horúco a to je Slnko je vzdialené odhadom 150 miliónov kilometrov. Čiže to, keď sa človek na tým, na zamyslí, tak tá energia, ktorú vie vodík dať, je naozaj obrovská. Tá Finta, alebo ten, ten spôsob je, že keď veľ, pod veľkánským tlakom a pri veľkej teplote stlačíte dokopy dva atomy vodíka, tak vznikne jeden atom hélia. Ale molekulárna váha hélia už je o niečo nižšia ako dvakrát atom vodíka. A je tam teda nejaký rozdiel. No a ten rozdiel podľa Einsteina E rovná sa mc na druhú teda energia rovná sa masa krát rýchlosť svetla na druhú, tak táto energia sa premení, teda tá masa, čo chýba, sa premení na energiu. Takže tá maličká masa, čo tam chýba, 0,00 a neviem čo, krát, pomerne veľká konštanta, lebo rýchlosť svetla je už samo o sebe uh -huh. veľké číslo, ešte aj na druhú je už veľmi veľké číslo, tak to sa vynásobí toho masou, ktorá sa stratila pri tom spojení tých dvoch atomov vodíka, tak... To dá dosť veľa energie. A to iba jeden atom. A tých atomov je obrovské množstvo. A toto je to, čo vyrieši, vyrieši energetické problémy ľudstva. Jeden príklad som už povedal, to je slnko. Máme aj druhý príklad. To je vodíková bomba. Vodíková bomba funguje tak, že zoberie sa najprv teda ten vodík sa dá do nejakej, do nejakej gulatej nádoby a okolo toho sa vybuduje atomová bomba. A tá atomová bomba, keď vybuchne, tak vo vnútri ten vodík tak strašne silno stlačí, že už jednotlivé atomy sa spájajú do hélia. Treba ešte vedieť, že, že vodík je v Mendelejovej tabulke hneď na prvom mieste, má iba jeden. Všetkého jeden. Čiže jeden protón okolo a s ním je jeden e, neutron a okolo neho švitorí jeden elektrón. A helium má z každého po dva. Čiže to nie sa spoja a vznikne vlastne helium. A to sa stane napríklad v tej vodíkovej bombe, keď pod, to je obrovský tlak, čo tá atomová bomba urobí a stlačí ten vodík a, a, to až dá takú tú skutočnú energiu. Stačí si pozrieť test vôbec najsilnejšej bomby, ktorú ľudstvo kedy vyrobilo, to bolo myslím si, že v koncom 50 rokov, alebo začiatkom 60 na Novej Zemli v Rusku, tak tam nechali takú veľkú bombu vybuchnúť a, a to bola teda riadna šleha. To bolo to, čo tá tlaková vlna dvakrát obišla zem. Je to možné, neviem presne, ale, ale to bola naozaj, ale. že to bolo niečo, že nevydané. Ani odvtedy už nič také silné nebolo. Problém je, že ľudstvo dokáže vyrobiť, teda dokáže zlúčiť tieto jadra, volá, volá sa to teda termofúzia, nedokáže ale ten proces kontrolovať. Dokáže to spraviť mm -hmm. v bombe, že tam to zotka so vybuchne všetko naraz, ale nedokáže to kontrolovať, aby z toho bol nejaký dlhodobý proces. A to je vlastne tá fúzia, ktorú sa pokúšajú ano. v CERNe stále. Aha. A nie, myslím si, že v CERNe nie. Tam sa majú iné, ale napríklad pri Mníchove je inštitút Maxa Plancka pre mm -hmm. plazmafiziku, tam majú aj taký malý cvičný reaktor. No ale nejde im to. A zatiaľ, čo trvalo približne 10 rokov, čo, ktoré boli medzi atomovou bombou, teda ten nekontrolovaný proces štiepenia jadra a atomovou elektrárňou, čo je kontrolovaný proces štiepenia jadra, tak tu prešlo od tých 50. rokov 70 a furt to ešte nie je. Ale ono to jedného dňa príde. A keď to príde, tak, tak potom budete vedieť, ja neviem, sú také výpočty, že z jedného kubického metra vody, čo je vlastne, že metr krát meter, krát meter vody, to dokopy nič. Bratislava dokáže fungovať celý mm -hmm. rok a takéto divoké prepočty sú tam. No a keď to teda bude možné, budeme potrebovať vodíkovú infraštruktúru, bude sa musieť ten, s tým vodíkom ideť narábať a, a bude ho potrebné vyrábať a podobne. A toto je taká aj tá strategia, taká predohra, že vlastne sa už trochu by začala budovať infraštruktúra a keď tam budú nejaké tie vodíkové auta, to je úplne v poriadku. Takže toto je, toto je takéto základné poznanie, prečo ja si myslím, že je dobré, keď krajina bude podporovať uh, vodíkové technológie, aj keď ešte nevieme v tej strategii, že kde presne to skončí. Aha, takže my vlastne rátame, ja som si myslel, že rátame len s tou primárne teda zelenou nejakou výrobou vodíka z tých solárnych elektrární, z, te, z a následne to akože nejako dopravovať ďalej. Ale to už vlastne počíta s možnosťou, že by sa podarilo vlastne skonštruovať ten... Uh, nie, to, to, v tej strategii... Reaktor na fúziu, ne. nie. Nie, Akože nie, že u nás, akože niekde vo svete, myslím. V tej strategii s tým nerad tam vôbec, lebo bol by som za úplného fantastu. <laughs> to... Nie, to je jednoducho... tie vodíkové technológie majú kopec iných mm -hmm. výhod. Táto jedna, ten, ten obrovský zdroj energie je úplne najväčšia. a, a potom druhá najväčšia výhoda je tiež ešte stále veľmi veľká a síce, pri spalovaní vodíka vzniká voda, vodná para. To, lebo, pri spalovaní čohokoľvek, vlastne spalovanie je oxidácia, hej. a pri oxidácii čohokoľvek sa vám naviaže, naviaže to očko, ten, uh -huh. ten oxid. No tak keď spalujete uhlie, tak sa vám naviaže na to C, -čko, C -čko je uhlie, naviaže to je to, sa očko nechceme? a máte CO2, alebo CO, alebo niečo zkrátka zlé, fuj. No ale pri háčku, pri, pri hydrogéne, na ten vodík, tak sa vám naviaže očko a máte H2O. Čiže toto je tiež obrovská výhoda. A preto už dnes má zmysel, ale nie za každých okolností, lebo tá elektrina je momentálne šialené drahá. Ale boli časy, kedy napríklad v noci elektrinu nikto nechcel. Elektrinu nie je možné skladovať, alebo veľmi ťažko. Tak, tak predávala sa prakticky za nulu. A vtedy kľudne by mohla nabehnúť výroba vodíka, teda elektrolíza mm -hmm. vodíka v noci medzi 1 a 5 hodinou ráno, kde ten prúd okopí nič nestojí, z, jedného, z jednej megawatt hodiny vyrobíte 20 kilogramov vodíka. Mm -hmm. Aby ste mali predstavu, tak tá Toyota, čo som mal chvíľku ako služobné auto, Toyota Mirai 2, tak tá mala spotrebu pri takej priemernej jazde 5,5 5 ,5 litra. 5,5 ,5, 5 ,5 kilogramu. Kilogramu na 100, na 100 kilometrov. Čiže, čiže z 20 je to takmer 400. Mm -hmm. to, máte, to, máte 20, to máte 1 megawatt hodinu. Uh -huh. A, z jednej MWh prejdete 400 km. Cez elektrinu je to lacnejšie, keď pri elektroaute, ale... Lebo, asi, týba, keď, akože vlastne, lebo je to tak, že my, dneska sa strašne propaguje tá elektromobilita, ako ja som uh -huh. fajn s tým, okay, ale že my vlastne my už aj na ten problém, že tá sieť to nedokáže utiahnuť, že my vlastne nevieme úplne nabíjať všetky auta, vymeniť za elektrické dneska. Nie, to nebudeme vedieť, ale zase elektroauta majú svoje výhody na krátke vzdialenosti pri malých autách je to asi, kde váha kde hrá väčšiu rolu. Tak tam, to, tam asi tie baterky vyhrávajú. Aj vodíkové auto nie, je, že, že sa spaluje priamo vodík v motori, to je... ale spaluje sa, vodík sa spaluje v, v tom palivovom článku, vyrába elektrínu, tá ide do baterky a baterka poháňa elektromotor. Ale sú už aj výskumy, Toyota to robí, alebo napríklad aj viem, že nemecký koncern Mále, ktorý je to asi najväčší svetový výrobca piestov, mm -hmm. sa snaží vyvinúť motor, kde sa vodík priamo vstrekuje. Lebo vodík aj dobre horí, kyslík výbušný. podporuje horenie vodík. Hodík vorí, horí takým výbušným spôsobom, treba to mať trochu pod kontrolou. Každopádne, každopádne existujú že aj takéto motory, že vodík sa priamo vstrekuje. A to by bolo zase to spalovanie, nebolo? Áno, ale, by ten net... ale výsledok, je, výsledok je vodná para. Stále voda. Vod, vodná para. Aj keď vybuchne ten vodík, tak... No tak, výsledek. ale on, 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 on zoxiduje, čiže naviaže na seba očko. Zas, A zase zostane na konci len H2O. Aj v palivovom článku sa to Super. len spaluje, ale iným spôsobom trochu. Čiže takto sme to rozbehli s vedomím, že to bude trvať veľa rokov ešte, ale treba nejak začať. A napríklad mňa aj dosť záležalo, aby sme na takej tej vodíkovej mape Európy neboli taký ten biely flak, že tu sa ešte nič, nič neudialo. Mhm. No a sme aj niekoľko projektov rozbehli. Na Slovenskej elektrárne stávajú V novakoch áno, v Novákoch stávajú elektrolyzer, pomerne veľký. Na vodík. Nabaliany to slnečnú energiu. Potom že? máme, mhm. áno, potom máme vodíkový autobus vyvinuli v Spiskenovej vsi. Druhý vodíkový autobus, konkurenčný model, také tie midibusy, vyvinuli v Dunajskej strede. Mhm. A tak už som doministroval medzičasom, ale boli teda plány vybaviť prvé mesto vodíkovými autobusami. A ktoré to malo byť? Prosím? A, a ktoré, ktoré mesto to Piešťani, malo Piešťany. Piešťany okay. bol taký vhodný kandidát, lebo mali malú a veľmi starú flotilu. Uh -huh. A mali aj primátora, ktorý bol tomu naklonený. No ale tak to sa teraz zmenilo a to neutečie. Škoda, to bol super, tak snáď sa to ešte nejak možno podali. Áno. Lebo akože ja sa priznám, že teraz, hodne počúvam, že napríklad české, akože témy, lebo viac mám pocit, že sa o tom píše v Čechách, alebo nachádzam viac kontentu tam. A oni skôr tak zúfajú si, že nemám ešte ani jednu čerpacú stanicu, teraz otvárajú prvú niekde v Ústrave, aj to len v nejakom závode vlastne. sa Tak by sme možné. sa dopracovali k dvom. No? A to čo, no, že to je fajn, že, že, Ako že máme nejakú víziu. Veď už sa to nejak začalo Aha. hýbať a preto ja nesom ani z toho nejak zúfali, že to teraz zastane. Tak tento minister nemá. Má aj, má aj inú robotu, má aj iné záujmy, on skotka sa o to nejak strašne nezaujíma. Tak ok, tak po voľbách, keď volič rozhodne, mal by som tam byť znovu, tak to budem znovu forsírovať. A že prečo by to vlastne, som, prečo by sme to mali chceť, keď to tak úplne zjednodušné, že nejaká jednoduchá veta znie ako, že niekto teraz, keď to počúva a povie si, že, jo, okej, okay, vodík rozumie, má to takéto výhody a tak, ale prečo to Slovensko má mať svoju nejakú stratégiu, že, že čo z toho máme my? Pre ľudí, to, pre ľudí to bude jednak... to Vodík je momentálne ešte dráhy, ale keď sa tá elektroliza dobre podarí a išla by z rezervnej elektriny e, našich, našich jadrových e, zdrojov, lebo máme 5 momentálne. Od 2 rokov bude 6. A potom máme... Každý z nich dáva okolo 500 MW výkonu. Mm -hmm. Čiže 500 MW hodín Každú hodinu. A okay. potom máme niečo ako baseload ten baseload pokrie 5 a to je taká tá spotreba, ktorá je vždy a potom mm -hmm. máte tú špičku, ten pick load, a na to už by mali byť iné zdroje, hlavne rýchle zdroje, lebo ten, to, to jadro vy neviete tým hýbať hore-dole. Hej, to dáva 8760 hodín v roku, vám to dá 500 MW hodín, hodinu čo hodinu a vybavená vec. Mm -hmm. Na rozdiel od toho vodné dielo Gabčíkovo, to je tiež celkom slušný výkon, tak tam viete regulovať takisto prečerpávačka Čierny váh, potom Vázka kaskada a potom všetky ty bioplinky a uh -huh. takéto, tam, to tam viete regulovať, hej. Máme potom paroplynový cyklus uh -huh. tu na Bratislave. Čiže zmysel takotej stratégie vlastne hodne v tom, čo som nevedel, že, že by sme využili túto energiu v noci alebo v čase, uh -huh. keď to nepoužívame ano, úplne. Ano. Na... My budeme mať veľa baseloadu, na my budeme mať veľa baseloadu prebytok o uh -huh. také 2-3 roky a samozrejme stave ešte iné zdroje elektríny, čiže tam by treba ešte aj, ešte aj v tých politických rozhodnutiach urobiť pár krokov. Každopádne, keď bude na Slovensku, lebo ten baseload od noci, vy nemáte s ním čo robiť, mm -hmm. tak môžete vyrábať cez elektrolizery, môžete vyrábať vodík a keď sa to keby sa to dialo takto, mm -hmm. tak tá výroba je lacná. Tak ten vodík nestojí 10 eur kilo, ale stojí euro kilo alebo 2 eur. A, a, to sa nejak, to, je jak, tá predstava, že e, mám, že to sama samotná elektrárne vyrábať, slovenská elektrárne, ale sa môžu bolo. Akože by... súkromne subjekty do toho prihlásiť a vyrábať to vedľa nie, elektrárne. Priamo, priamo na turbínu e, nasadiť elektrolyzer, úplne uh -huh. priamo pri zdroji. Uh -huh. a, a tam potom by bola nejaká stanica mm uh -huh. aby sa to mohlo plniť napríklad, hej. Alebo potom potrubím alebo primiešavať do plynovej siete, tam máte veľa možností uh -huh. či s tým vodíkom, viete, spraviť, ale každopádne tú prebytočnú energiu vieme najprv premiavať. No, Dnes ju vôbec nevyužívame. To... Ale jasné, že využívame, no. lebo ona je strašne dráha, čiže predsa je tá, čo sa vyrobí v noci, Aha. ale tam je, ešte, tam je ešte taký háčik, že ona je to veľmi neefektívne tam je, ja neviem, účinnosť je tam 28%, alebo čože sú tam veľké straty, ale to je teraz, to keď si pozriete. Takže pri výrobe toho vodíku. Áno, keď si pozriete pred 20 rokmi, kde boli baterky, tak tiež bola účinnosť veľmi nízka. A to si môžeme predstaviť, takže keď mám akože, to ja predstavím, že mám napríklad solárnu elektráreň, tak kebyže to napojím rovno, napie, napie, napojím na to auto, tak to je akože 100% ní prenosť energie, ale keď to urobím cez ten vodík, tak dostanem len 30%? No, ale ani pri tej pri solárnej nie je 100% účinnosť na napojenie na to auto. Ako myslíš v momente v tom píku, keď najviac svieti to slnko, že v tej. Áno, ale keď napojíte na auto, Aha. aj tam teda sú straty už len cez tie káble sú nejaké Aha, straty, jasne. potom samotný automotor má, ten, ten elektromotor v aute má nejaké straty a tak ďalej, ale dostanete nejaké mhm. percento, ale keď to ide ešte cez ten vodík, mhm. tak je to percento nižšie. No, len auto nie je trolejbus, viete, auto nebude behať s so nimi, môže to bezať do baterky, tá je zase ťažká draha. Uh -huh. a drahá a takto to môže, môže mať vodíkovú nádrž. No, riešenie, napríklad v tých Pieštenoch, riešenie by bolo postaviť e, fotovoltaickú elektráreň, čiže, neviem, na nejakom, ne že jeden hektár uh -huh. vyčleniť, postaviť tam elektráreň a vždy, keď svieti slnko, by sa elektrolizo vyrábal vodík, išiel by na nádrži, a z nich by sa čerpal na tie autobusy. Keď nebude, tak by sa vodík musel dokúpiť, alebo by tie autobusy museli mať potom baterkový pohon napríklad. Aha, tak. To sú ale také že technické otázky. Tam je tak strašne dlho potreba, kým sa dostaneme že do už nejakej vyzretej formy užívania vodíka. Tu bude x rokov ešte pokus o je uh -huh. Treba aj pozerať skúsenosti. Že kým tie je budú efektívnejšie. Aj elektrolízať, aj, aj, aj palivové články, články, tam je veľa, veľa priestoru. Aha. Aj to skladovanie, lebo napríklad o, vodík, Toyota skladuje vodík v aute, má, má nádrž, ktorá je pod tlakom 700 atmosfér. Hmm. Tak na to, naplniť túto nádrž, stojí 20% energie z toho vodíka. Hej? Aha. To nie je ako, že nalejete benzín a vybavené. Hej? Nie, to, musíte takou silou vtlačiť, Aha. že 20%, keď tam chcete vtlačiť ja taká nádrž ma povedzme... Počkajte chvíľku, počkajte chvíľku, prosím, ja som spravil chybu. Predtým som hovoril, že tá Toyota mala 5 kg, 5,5 kg spotrebu na 100 km. Aha. Ona mala 1 kg vodíka spotrebu a 5,5 kg bola obsah nádrže. Čiže na 5 litrov, ktorý dneska stojí ten liter okolo 18 eur, 15, neviem. Ja Jeden, no, tak vie Či, ísť 500 tý... km, vie prejsť 5 kg vodíku. Aha, okay, aha. No, a jeden vodík vyrobí 20, z, jedného mega, z jednej hodiny vyrobíte 20 kg, čiže 2000 km. Jo, teraz ja to už dáva, jo. Dobre, a teraz sa vráťme k tomuto. <laughs> to, také do tej svojej nádrže teda naplniť 5 kg vodíka, tak potrebujete energiu z ďalšieho kilogramu, aby to tam vôbec dostala. Uh -huh. no, čiže to je to, to, ešte to je toľko vecí, čo to bude treba vyriešiť. Niektoré sa fyzikálne nebudú dať riešiť, niektoré iné áno. Košičania napríklad testujú tie a vyvíjajú tie metály hydridové nádrže, ktoré viažu na seba vodík bez nejakého veľkého tlaku. Tam je ten tlak iba jedna dvacatina. Tak uh -huh. to by mala aj budúcnosť pre nejaké pozemné nádrže, pre nejaké e, terminály. To, to jazdiť uh -huh. nebude, lebo je to veľmi ťažké. No, je tam... Ale akože čerpacia stanica na vodík by to mohla mať, je? Áno, napríklad, áno. A je, hovorím je tam, je tam tak strašne veľa otázok, že to, pred... my sme len na začiatku, my sme asi ako keď 1870, či kedy 86, uh, pán Daimler, či kto to bol, prvýkrát zmontoval nejaké auto. No, tak tam to ešte bolo toľko otázok, mm -hmm. no. A, a je to tak, že, že ten nájadnosť, strategia mňa zaujíma, je, že jak, nakoľko je to vlastne vážna vec, že keď sa, alebo zámer, asi tak, že pokiaľ ja viem, tak napríklad Tajván bol ešte niekedy v 60 rokoch úplne agrárna krajina a oni sa rozhodli už v tom momente, že si vyberú jednu nejakú vec z priemyslu, ktorej sa budú naplno venovať a budú sa snažiť ako získať nejakú výhodu proti ostatným krajinám vo svete. Vybrali si tie mikročipy, školstvo na to otočili, technológie a... podporovali to a dneska sú veľmoc veľ vlastne v tých mikročipoch no. a, a bol to skvelý nápad. Je toto niečo, sa to, podobá sa to na toto trochu, tá tak stratégia mohla je, byť? To byť poviem, my, niečo, taký taký my niečo také máme. My niečo také máme. My sme si vybrali automobilový priemysel, uh -huh. sme dnes v ňom neohrozenie jednička, ešte aj Volvo, keď príde, tak to už bude definitívne potvrdené. A je na to vysmerované aj vzdelanie, aj infraštruktúra. Uh -huh. Mrzí ma, že hliníkáren kvôli boli, boli teda extrémne hlúpej Uh, environmentálnej politike hliníka tu zavrela, ale tak sa otvoria niekedy v budúcnosti znovu a budú vyrábať hliník tu. Mm -hmm. uh, a zo, zo, zo 4,2 CO2, 4,2 tony a nebude sa vyrábať v Číne a odtiaľ dovázať, kde výroba hliníka zároveň prinesie 16 tón mm -hmm. CO2. No, ale inak v zásade, v zásade Slovensko si dalo takýto plán a vidíte 30 rokov neskôr. Vodík vie byť niečo iné, aj čo, vie, vie niečo podobné, je aj na čo navezovať, ale to schodka musíte mať ľudí na tých, na tých, mocenských pozíciách, ktoré to, ktorí to aj chcú. Že preto ja som možno aj chcel, aby sme sa o tom ako, že takto pobavili, že možno, že to ľuďom vysvetlili, lebo ja si tiež myslím, že ja poviem, že ak si to možno ja predstavujem a poviete, že či to ak si tým ten plán, že... tak teraz toto som nevedel, že napríklad noc tie prebytky by sme na to používali, že by tu boli nejaké slnečné elektrárne vodné, ktoré by boli ja napojené na elektrolyzer a vyrábali by sme tam vodík, nie by sme mohli napájať asi teda nákladnú nejakú dopravu a tak ďalej, čo si predstavím, autobusy. Viem, že vlastne sa dá, alebo pokiaľ viem, tak fabriky mnohé dneska vlastne obsahovne na to tlačí, aby boli čo najviac zelenú energiu používali, takže by teoreticky mohli používať energiu z tých článkov. No tam asi tá fotovoltaika bude vhodne, že bude dajú hráva, to na strechu že... a tá im doda prúd. Lebo to tiež slnko svieti vtedy, keď je... Uh... Keď sa pracuje. Nie, keď treba chladiť, viete. Aha, tak. Pre... Je, je, je úplne logické, že z tých fotovoltaických článkov v takej fabrike napríklad budú poháňať klimatizačné alebo vzduchotechnické zariadenie. No, pretože uh -huh. to tak mečuje spolu, hej, že... Ale, ale v noci to... slnko uh -huh. nesvieti, ale netreba chladiť. A cez deň svieti, hala sa náhreje, tak dá sa sprí. Ale samozrejme aj na nejaké technologické procesy môžu použiť tú energiu. Uh -huh. Tam sa veľa deje teraz s tou, s tou smart reguláciou, tam naozaj... A nás čaká najbližšie sa rokov prudká sa bude veľmi presne dať riadiť ale tie prúdy elektrické, lebo elektrina sa nedá skladovať, ale dá, dá sa, teda o mnoho lepšie manažovať. Že... Hodne distribuovať. že? Áno. A... Tak si to presne predstavujem, že ešte aj tí domácnosti, že by to mali mať na nastrechy, mám nejakých pár panelov, malý elektrolizer, keď nie som doma, tak si vlastne vylábam do toho článku vodík a potom si ako, či už aj si môžem náspožiť no, ja na zimu. Či, takto elektrolyzer v domácnosti, to som si úplne istý, že, hey, či, že to, je to bude mať. Hej? Možno, ale možno, možno to bude v budúcnosti. Každopádne mať baterku, že domácnosť má baterku, uh -huh. kde má nejaký buffer a tie prebytky, už keď je baterka plná, tak tie prebytky, keď posiela a potom by povedzme Elektráreň mala jeden väčší elektrolyzer pre 10 tisíc domácností, tak to by mohlo skôr... Závisí uh -huh. od toho, aké sú straty, lebo zatiaľ čo dostať elektrínu cez, cez celú krajinu na, na tom tzv. gríde, na tom 400 tisíc voltovom systéme, uh -huh. to má stratu možno 1%. Ale posledná míla musíte to najprv transformovať zo 400 na ja neviem, 20 000, 22 tisíc a potom na 6 tisíc a potom až na tých 220 voltov a ešte to dopraviť do zásuvky, tak tam sú straty možno 12%. Viete? Čiže aj to všetko to treba zohľadniť, že kde čo, ako sa bude. Ale na tomto, na tomto sa myslím si, že veľmi intenzívne pracuje, preto lebo tam sú veľké úspory, je tam veľký potenciál naozaj znižiť spotrebu elektriny. Lebo by sme sa aj zbavili nejak tej závislosti od Ruska, alebo od kohokoľvek nechceme, že? No, my sa, ako na tých fosílnych palivách tu bude ešte dlho trvať, mm -hmm. ale keď sa akože skutočne sa zbavíme vtedy, keď dokážeme z, e, dva atomy vodíka spojiť do jedného atomu hélia, lebo vodíku tu máme dosť, my tu máme veľa vody mm -hmm. napríklad, hej? Tak keď dokážeme toto, tak potom sa zbavíme určite definitívne akýchkoľvek energetických závislostí. Ale to je, hovorím vám, to je hudba budúcnosti. No. No, ja to som sa možno aj nedá. alebo možno to ani nikdy nedokážeme. A nie? to si myslím, že dokážeme, okay. lebo že funguje to. Funguje to na slnku, funguje to vo vodíkovej okay. bombe, čiže to nie je také, že z podstaty veci mm -hmm. to nejde, len treba vymaknúť ako. Ja keď som v 87. roku som žil v Mnichove, som študoval fyziku a po nociach som strážil v inštitúte Maxa Plancka pri Mnichove v tom Garchingu. Ale ja som, mne nedali ne stražiť, samozrejme jadrový, nie jadrový, ale ten, ten termofúzny reaktor. Ja som strážil dve budovy vedľa a inštitút pre astrofyziku. Tam nebolo nič, tam nebolo čo ukradnúť, aj tam mali knižky. Ani, nie, ďaleko nič, nie to tam nebolo. Ale hovoria mi, jedného večera mi volá taký môj kolega strážnik, poď sa podívať, majú otvorený reaktor. Tak som tam utekal rýchlo. A to bolo niečo úžasné. To bolo asi 3-4 metry vysoké, také, jak na tých fotkách vidíte, také, také tie magnety, obrovské magnety v takom zvláštnom tvare. A to tak, taký prstenec to bol, tak tam som mal hlavu strčenú. Tak to vyzeralo akože zaujímavo. A to už je 87 rok, to je koľko, 13, 35 rokov dozadu, hej. No, a furt nič. Toto to, je jednoducho, toto mi je zahada. Ale na druhej strane, teraz, jak je, jak je tie, ten, nedostatok tých energií. aj ak celý západný svet sa chce zbaviť e, tej závislosti od... a nielen od Ruska. Mne napríklad, predtým sme mali od arabského svetu závislosť Aho. a v západný svet teda my nie, my sme od Ruska brali ropu, ale tak tým sa napríklad financoval terorizmus, čiže my sme im posielali peniaze na to, aby potom tam občas niečo vybuchlo, tak nie úplne priamo pozor, hej to. Ale boli tam tie, tie prepojenia uh -huh. na, a podozrenia z financovania teroristických organizácií arabskými štátmi, boli. A... No a teraz, keď je tá elektrina taká strašne drahá, keď prúd nestojí 30, ale stojí 300 na megawatthodinu hodinu, alebo čo, stojí 360, tak toto bude, že strašne silný, strašne silný, strašne, silná motivácia pre, pre krajiny, pre veľké koncerny, aj pre uh -huh. ropné, že začnú to forsirovať tak to mám takú nádej, mohli by. Lebo však budú na tom zarábať. Aj pre No však budú na tom zarábať, nemá, byť by jedno na čom zarábajú. Ale teraz, mm -hmm. keď, keď, napríklad a... sa nedostane k tomu plynu, lebo je embargo, áno, mm -hmm. tak je máte napríklad Wintershall v Nemecku. Žil z toho, že dovážal a predával plyn, tak tá firma môže ísť zrovna do krachu. Mm -hmm. Tak, tak takýto, takáto firma môže v budúcnosti distribuovať vodík. Tí, čo majú plynové rozvody, však už dnes... SPP distribúcia testuje svoje potrubie, na to, aby až 20% vodí, aby sa dal vodík do výšky 20 A to znamená, že ja si doma budem kúliť plynom. A to, ja to nie bude bude vidieť, plín, je bude... vedieť. Tak, že by primiešaný. Áno, už bude primiešaný, len no, no, to bude to lacnejšie. Len hovorím vám, že treba, treba, to, treba to vyvinúť. Tá technológia ešte vyvinutá nie je, ale keď bude, tak to bude normálne že na Zemi. Hmm. To máte ako s jadrom, však aj, na, taj, aj, aj to je fakticky zadarmo. Nemôžem vám povedať, čo stojí uranové palivo na 1 MWh, hodinu, ale verte mi, že je to málo a takisto by to Fala. bolo s tou vodou, no. A, a dobre na tom zarábajú, čiže tam, tam sú tie ekonomické predpoklady na to, aby tá termofúzia konečne už e, dozrela, no. A to by bolo super. Ja si myslím, že to je také ešte, že ja som si myslel že hlavne, že fyzika, si nie je isté, či my to vieme dostať ako pod je ale keď isté. hovoríte, že Fyzika áno, že to sa zá. už deje na tom slnku a v tej bombe, tak áno, my už vieme, áno. že to existuje. Áno. To je fakt zaujímavé. A teraz ja som nevedel, ja že vy ste študovali priamo na tom uh, maximum. Planktí, som strážil. Ja som študoval Aha. na Technickej univerzite Mnichov, ja, dva roky fyziku, štyri semestre, potom som zistil, že to je na mňa príliš ťažké, <laughs> tak som išiel študovať uh, ekonómiu, to bola brnkačka, len potom došla revolúcia tak som ani tu nedokončil v Mnichove. Potom som sa vrátil na Slovensko, ešte do Československa a začal som podnikať. A v 98., teda 8 rokov neskôr, 8 rokov po mojom návrate, som začal študovať ešte raz ekonomiu. Tentokrát národnú hospodársku, lebo v Níchove to bola podnikova. A, a tu som už doštudoval. No, v A to už bolo v čase, keď som mal firmu, ktorá zamestnávala, ja, ja neviem, 200 ľudí. To bolo fakt že? Áno, fax skopi, ja. mm, Dobre, tam som poctivo chodil vtedy. No, <laughs> si dávať, tlačiť. No toto ďakujem. To, <laughs> to, <školi. laughs> to ma teší, to ma teší. <laughs> <tak>. <laughs> a, a kde sa stalo, keď sa ešte opýtam, že nejak ten vodík, že to sa stalo tak podľa behu času, že nemáte ten moment, alebo máte nejaký aha moment, keď ste si povedali, že OK, tak to ma fakt zaujíma, že ten vodík, na základe nejakej štúdie, nejak, nejakého konkrétneho poznania, e, skúsenosti, Si si povedali, že tomuto sa budeme venovať? Alebo... Nie, nie, nie. No tak to jednoducho, ja mám technické vzdelanie, dokonca čiastočne ja fyzikálne. Ešte preto fyziko som e, vychodil technické gymnázium vo Forzheime. Uh -huh. To bola tiež taká, že dobrá škola. Takže mám technické vzdelanie, tak mi to nejak furt bolo jasné, že tak tam, tam to bude končiť niekedy v budúcnosti. No nevieme kedy. No už sa 20 rokov sa rozpráva, že už, už, a vždy sa mm. to odďaluje, ale raz na to dojdu. Ja som, teraz som čítal pár rokov dozadu takú správu, že už docelili čas, že, že takže sekunda, a inak to už jo, je strašne, to, to, sú, že dlho, to sú už dlhokánske časy oproti uh -huh. tomu, keď to máte, že len výbuch, hej, uh -huh. keď to je že nekontrolovaný výbuch, tak to sú nejaké piko, nano, neviem čo. V podstate nejak sekundy, nekontrolovaný, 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 nekontrolovaný čas, sekundy. alebo tak to poviem, že, ano, ale loške, sekunda už je už, že to loške, nejak to, držíme. Áno, ale uh -huh. stále ešte to je, to je ešte v začiatkoch úplných. Som zvedal, čo na to treba? Aj viete, že čo, čo, čo je to, čo nás delí od toho. Potrebujete teplotu a tlak. Obrovskú teplotu. A to je teraz problém, lebo, lebo nejakých, ja neviem, Wolfram je, je materiál, ktorý sa táví veľmi neskoro. A ten sa táví pri 3700 stupňoch C. A tam potrebujete že 10 tisíce alebo že 100 tisíc stupňov. na slnku napríklad. No, tak na slnku je nejakých 6000 stupňov na povrchu, ale to by už nestačilo, vo vnútri je neviem koľko miliónov, no možno. A teraz aby to samozrejme neroztopilo všetko okolo, tak tak držíte tie tu tie atomy tej teploty a ja neviem čo, držíte nejakým strašne silným magnetom v nejakom, Aha. V nejakom okruhu Preto magnet. a nebolo, potrebujete jasné. tlak. No a to ako teraz ja vám, ja vám k tomuto neviem viac povedať. Ja vám, toto viem, hej. No, ale akože tak to ľudstvo predsa len postupuje, vyvíjajú sa nové materiály alebo nové, možno že už materiál vyvíjať netreba, možno že skôr treba tie procesy lepšie nastaviť. Ja vám to neviem povedať, jasné. ale viem, že jedného dňa toto bude, lebo to je zrelá vec na spadnutie tak dúfam, že to tak bude, to si musíme všetci držať palce. Ja by som sa ešte využiť takú príležitosť, že ste tu a chcem som sa opýtať na taký akože osobný nejaký pocit. Vždycky ma to zaujímalo, že keď človek vlastne... Uh, však aj vy ste boli vlastne tak obyčajný chalán, že ste študovali školu niekde v Nemecku, potom ste tu podnikali a tak ďalej a zrazu sa ani... zrazu vyšiel deň za dňom a zrazu ste boli politike v parlamente, predseda parlamentu, ak dobre hovorím. No, v 2010 som sa no. stal tak založil som stranu. No, a že, že chcem sa povedať takú vec, že keď ste napríklad, napríklad vošli do toho parlamentu už akože v tej funkcii, že, že... bol to nejaký emotívny moment? Vrch? A jasné, to bolo také vzrušo, že fuha, že teraz tie knoflíky, toto a hlasovacie zariadenie a ja som bol v parlamente predtým niekoľkokrát, uh -huh. Napríklad, keď daňová reforma sa schváľovala v 2004, ale to som bol na balkóne. A to do, do, do tej sály vás nepustia, samozrejme. Tak teraz prvýkrát do sály ma vpustili, hej. Potom o, auto so šoférom, to je taká tá insignia tej, tej moci. A to je že obrovská, to, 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 to je celý <laughs> trakt toho predsedu Národnej rady. No tak jasné, bolo to vzrušo netreba to síce príliš prežívať, ale bolo to zrušené. No, ja hovorím, že človek vlastne na to není škola, kurz, nič, že človek príde hotový do toho parlamentu, že, že keď, ne, že jak sa to robí, akože táto práca, že nebolo sa nemáš vlastne, ani moment taký, že tak teraz som sa dali, ako mi to pôjde, že... No tak ja som už predtým, tak najprv robil som už predtým daňovú reformu, tam som sa s viacerými politikmi dostal do kontaktu. Po druhé, Stránu sa som založil v marci 2009 a voľby boli až 15 mesiacov neskôr, čiže to bolo dosť času si to trošku už tak nadýchať sa tej atmosféry, aká aké stretnutia boli, volebné kampane to boli vlastne tri do, do, dovtedy, lebo boli 2009 boli eurovoľby, v júni, potom v oktobri 2009 boli VUC voľby, čiže voľby do Národnej rady boli až tretie Mm, -hmm. som sa aj mal nejaké stretnutia a tak ďalej. Už to nebol taký šok, že teraz zrazu, bum, bac, som tu. A na druhej strane, však sme aj kopec porobili. Hej. Vlastne. Od toho, že by som tam došel nejak učený, som mal to hodne ďaleko. Výhoda je teraz, že už som tu na starý pes, som 14 rok v politike, tak už už skúsený som, ale zase už som okúkaný, viete, už, už zo mňa nebude nejaký mladý čavo, ktorý to tu svet gombička bude riadiť, tak či si vždy vyberú, čo chcú. A čo je také na tom najhoršie, že ja si, ja si myslím, a ja som zvedavý, čo poviete, Víte, čo je na tom, na najmenej príjemná vec byť vlastne politik? Alebo byť Richard Sulíkom, tak poviem. Byť Richardom Sulíkom? Ako čo, čo politik, tým? myslím. To je celkom príjemné, vám to poviem. Vám e, ja som, ale že ako ja politik. som celkom rád spokojný <laughs> so svojím životom. No, musíte... To, že musíte robiť kompromisy. Musíte, musíte takto ešte navyše ako, ako predseda strany ja musím hľadať jednotný postoj. To vôbec uh -huh. nie také, jednoducho. Koľkokrát strana má postoj, z ktorým, napríklad ja nie som úplne stotožnený, ale viem, že už nemáme žiaden iný postoj, s ktorými budú ako tak súhlasiť všetci. Tak musíte hľadať, robiť kompromisy pri tom hľadaní postojoch, pri, pri vyjednávaní a, a potom také, čo sa aj v beznom živote stáva. No niekto vás radí, niekto sa niek, niekto, niekto zmení tričko, tretí zase vás na vás mhm. okydáva, vás vám. No to, čo v beznom živote, len tu je to také, že pod o mnoho väčším drobnohľadom celej mhm. spoločnosti. No, každý to rieši. Tu sa že... to hneď to sa to hneď o tom píše, hovorí, lebo však ja rozumiem, že ľudí zaujíma, čo robia ich, tak nie len zákonodárci, ale všeobecne ústavní činiteľia. A no, malo by ich to zaujímať? No jasné, ne, no? jasné. Malo by ich, kľudne by ich to malo zaujímať viac, alebo no. mohlo by ich to zaujímať viac. No tak, ale celkovo, ja nemôžem povedať, že by som sa nejak na niečo strašne stiažoval. Samozrejme, niekedy sa ten čas naplní, niekedy už si poviem dobre, tak už som dosť aj urobil, aj som, mm -hmm. myslím si, že niečo zanechal pre našu spoločnosť. Minimálne to Volvo v Košiciach napríklad, hej, alebo tú daňovú reformu. A ako ja, ja nepôjdem z politiky rovno do dôchodku, ešte mm -hmm. asi budeme mať nejakú životnú fázu. Mám 54 rokov, ale tých posledných 14 sa prakticky vôbec na nič nestiažujem. Som úplne to... v pohode, hej. A, a, ale to neznamená, že som zažíval iba pozitívne mm -hmm. veci, ale celkovo všude bolo to OK. A je to OK. Tak to je ako klobúk dole, lebo ja som si hovoril, že ja by som, ja sa zaujímam o veci, veci verejné, akože, a mám také nejaké pravidlo, si hovorím, že keď niekoho štve politika, tak, že buď nech s tým niečo robí, nech ide kandidovať, nech sa snaží byť aktívny, minimálne nech ide určite voliť a snaží sa nejak aktivizovať, alebo potom nech sa nestiažuje. Akože no, tata... Tak môj prípad bol ten prvý, no. no. Lebo bola tam tá strana a... ANO, Palorusko, uh -huh. tak z neho sa potom vyklul Vagabund a potom tam bola tá strana Slobodné fórum, tu zas rozmenil nadrobné, neviem už kto, zrazu nebolo. Hmm. Nebola liberálna strana, nebola jednoducho, tak to bol ten priestor, kde som si povedal, dobre, tak založím liberálnu stranu a môj taký hlavný cieľ bol etablovať túto liberálnu stranu. Ani nie je tak, že rýchlo sa dostať do vlády alebo neviem čo stať sa ministrom, ale etablovať liberálnu stranu, to si myslím sa viac menej podarilo. Hmm. Máme za sebou 4-krát parlament, teraz keď sa tam dostaneme 5-krát, Poďme sme sa ešte posnažiť, ono to nie je automatické. Hej, tam naozaj ten volič vie byť niekedy neúprostný. No, jasne, to je vrtkavá tá Áno, tak tá momentálne masa. v percentách. No to... ja som to ani to sledovať. Zaujímavé. A ešte sa pýtam, že napríklad, že ja, že ja sa snažím tak viesť tú, tú, našu firmu tak, že aby tí ľudia, aby sme všetci ťahali za jeden povraz, tak stále tak ako keby udržiavať v nich ten oheň, ako ten zápas a to za čím všetci je. ideme, že stále ako keby byť ten rozduchávač ohňa, a v srdciach tých ľudí, a sme... potom je to také ľahšie všetko, že no. ľudia nepozerajú úplne na hodinky, že kedy mi už padne, ale sú tam radi a ideme... Aj tak je musíte správne motivovať. No. A že, že takto to funguje aj tam, že vlastne že je to A Áno. Áno, len je to trochu komplikovanejšie, lebo tí poslanci napríklad nie sú moji zamestnanci. Majú mhm. svoje ústavné práva, oni hlasujú, ako znajú, za vhodné, čo ja považujem za správne, ja napríklad som proti uh, takzvanému imperatívnemu mandátu, že vedenie scény rozhodne, kto bude poslanec, uh -huh. pozvolenie, že keď ho vylúči z scény, že stráca mandát. Hej, tak to, to som proti, dobre je to, ako to je, ale konštatujem, že tam jednoducho majú svoje presvedčenie, svoje názory, svoju hlavu. A zatiaľ čo vo firme, keď je to priamo zamestnanie, keď to dlhšie nefunguje, no, tak uh -huh. to úplne však rozíďme sa. Tu sa to dá povedať tiež len, keď má mandát na 4 roky, tak skratka už je ten mandát preč. Hej, ja od nás odišlo niekoľko poslancov s mandátom. A ja som ich nikdy nevyzýval, aby vrátili mandát, lebo ten, chod, ten mandát je ich a bodka. Uh -huh. Je to tak vo filme, že raz sa, ale on ešte 4 roky, ten človek bude chodiť do roboty. My, <laughs> vlastne... Áno, napríklad, hej, že bude ešte 4 roky... Nemyslám. Sedieť za tým stolom, no. síce už si bude robiť svoje, ano. ale bude ano. tam ano. ešte stále sedieť. <laughs> a rozhodovať o veciach, hej, no, ale no, už bude platiť konkurenčná paradox. firma, áno, napríklad. A... To, je. <laughs> to je dosť neprijemné. No. Dobre, tak ďakujem pekne, že ste prijali pozvanie. Držím nám všetkým palce, že tá vodíková budúcnosť nás čaká, lebo mňa je zelená, ja som strašne toho veľký fanda, myslím si, že by sme mali sa správať všetci zodpovedne a, a spolu nejak spolupracovať pri tejto zelenej budúcnosti. Ano. No, teda ja, ja teda súhlasím tiež s tým zeleným, len, viete, tre, tre, treba na to sa, myslím si, že dívať aj dostatočne triezvanie, že, že hurá systém a hurvinek uh -huh. veľká. Tak poviem vám dva javy, ktoré tam mne sa vôbec nepačia. Jeden je ten, že my sme tu mali hlinikáreň, ktorá vyrábala jednu tonu hliníka a spolu s ňou teda pri jednej tóne hliníka vyprodukovala 4,2 tóny CO2. A hlúpou dotačnou politikou v snahe byť strašne zelený a urobiť to strašne všetko dobre sme docelili, že tá hlinikáreň zavrela, mhm. ale Slovenský priemysel potrebuje na naďalej, čiže sa z Číny, povedzme. A tam už nemáme s jednou tonou 4,2 tony, ale 16 tón CO2. Nehovoriac o tom, že 500 ľudí tu prišlo o pracu. Čiže my sme to presunuli to znečistenie, znečistenie niekam inam ešte o no, to, to Pri CO2 to máte jedno, to no. prúdi svetom. Čiže, čiže to je jedna vec, kde akože je lepšie postúpať opatrne, lebo toto sú tzv. kolaterálne škody. Uh -huh. Vôbec nie je pravda, že buďme strašne zelení, jedno koľko nezamestnaných to prinesie. napríklad. No, Druhá vec je, Nemci chceli teda byť strašne eco friendly a zelený, a neviem čo všetko, tak, tak si zakázali atomky. Hej. A dnes, tento rok, tento rok neviem, minulý rok Nemecko spálilo historicky najviac uhlia a plynu. Tak Pýtam sa potom, čo sme, tak chceme ísť proti fosílnym palivám, chceme znižovať CO2, a oni spalia najviac. Pýtam, to jadro je najz, vlastne úplne zelené, keď vysúkuje len paru. To isté je potom aj s tým obchodovaním, s tými CO2, že OK, fajn, že to predražujeme, ale potom by sme to nemali súčasne dotovať. Momentálne sa deje o a je to kontraproduktívne. Ale do toho nechcem zacházať, lebo to je už, tam je pomenevala ale, ale tie CO2 to predražujú. No a výsledok teraz je že jedna tona tej CO2, stojí 100 eur napríklad, a na vyrobiť jednu tonu elektriny z uhlia potrebujete jednu tonu CO2, e, jednu megawatt hodinu potrebujete jednu tonu. Čiže teraz elektrinu z uhlia sme predražili o 100 eur, len kvôli, len kvôli tomuto. Nakúpili to rôzni investori v čase, keď to bolo lacné, čo sa im nedá nejak zazlievať, sa Dobre, a teraz to musíme kúpiť elektrárne. Heď, ako ten, ten, systém je jednoducho hlúpy. Ale pod rúškom chránime životné prostredie, sa teda všetko smie, len potom, viete, tá, tá babička, keď nebude mať uh, elektrínu napríklad, hmm. lebo jej bude strašne, alebo kúriť nebude či mať a omeznú jej nohy, tak aký to má zmysel toto? Čiže ja, ja som za to. Ja nechcem je, žiť uči, v krajine, že z... ja nechcem hmm. žiť v krajine, kde ryby plávajú hore bruchom, ale len hovorím, robme to, robme to akože s rozumom. Hmm. Nerobme to, že hurá systém a... Že klapky na oči, to súhlasím. Ale? Áno. Mhm. Určite. No, napríklad. Súhlasím, ne? Ako, že, to, že ja, som, ja som hodne zelený, ale úplne, ja to mám tak isto, že to jadro je podľa mňa napríklad najzelenšie, čo strašne mu ľudí nechápe. A, a podobne, že poďme na to, ale s rozumom, súhlasím. A tak, aby to ľudia aj ľahko prijali, že keď to dostanú príliš prísny diktát, tak ľudia z tom budú vyhývať akože intuitívne každý, o veľa nemá na to veľké zmeny, mm -hmm. že musí to ísť aj nejakým takým postupnými krokmi. Tak nejak. No, Dobre. O tom môžeme na budúce. Tak, díky, tak Ďakujem steda. za pozvanie. Ďakujem pekne.